Ahojte priatelia a vítajte pri sledovaní druhého videa o sťahovaní na Tenerife. Takže zdraví vás aj moja spolucestujúca. Ahojte. A momentálne sa nachádzame na ceste z domu, ideme do Londýna. Ako môžete vidieť, tak máme plne naloženú oktávku. Máme tam momentálne komodu, taký stolík pod televízor, mŕte krabíc, rôzne veci, ktoré ideme uskladniť, po prípade ich ideme dať vlastne do našej izbičky, ktorú si tu necháme. Pretože budeme musieť cestovať do Londýna možno dvakrát do mesiaca z Tenerife, kvôli tomu, že tu stále budeme mať niečo, čo nás sem bude ťahať. Takže tak. No a uvidíme, ako keď bude niečo zaujímavé, tak ešte budeme pokračovať vo videu a dáme vedieť, že ako sa to vyvíja. Tak, už sme dorazili do Londýna, cesta trvala nejaké 3 hodinky, možno aj menej ako 3 hodinky. Sme tu a ideme na to, ideme obehať pár miest, potom ideme do našeho skladíku vyložiť veci, poupratovať a pokračujeme ďalej. Zatiaľ vám sem dám nejaké zábery zo šoférovania v 3. zóne Londýna. Ahoj, ahoj, tak sa nám podarilo úspešne zaparkovať auto. Zaplatili sme si parkovanie, teraz kráčame na ten dom, momentálne tam s nami parkuje, takže tam nemôžeme zaparkovať. A na 2 hodiny sme zaplatili parking, ideme sa tam trošku pripraviť. Potom sa presunieme autom, vyložíme tam veci, zase to trošku dopripravujeme a potom pokračujeme ďalej. Takže posledne, čo tam ideme urobiť, je to, že na tomto dome sme mali predtým dva sklady. Teraz chceme z toho urobiť iba jeden sklad, takže nejaké veci sa vyhatovali, to sme riešili minulý týždeň. A teraz vlastne z toho skladiku jedného potrebujeme prehodiť veci do toho druhého, trošku sa upratať, možno to pripraviť na nejaké malovanie, ak to bude treba riešiť. A potom si tam pomalejšie môžeme dávať veci. Takže máme na to zhruba ešte nejakých 5 týždňov od natáčania tohto videa. No, takže ide sa ďalej. Tak, takto vyzerá tá izba, teda toto bol sklad a teraz toho bude izba momentálne. Toto bolo vlastne úplne plné, úplne plné. Toto ešte pôjde preč, toto, táto posteľ sa uskladní, áno, toto sú také papierové postele anglicky. Tu máme také fajné stoličky, ktoré si možno sa zoberieme na Tenerife, obal na telku, to je nič. No toto už sú veci, ktoré sme si tu kvázi uskladnili, než to máme v krabiciach a tak. A pokračuje sa ďalej, takže momentálne je tu ešte dosť neporiadok. Ale už čo chvíľa to hádam bude vyzerať tak, že sa to bude dať párkrát do roka prespať. No, uvidíme.
No a ešte vám môžem ukázať druhú miestnosť, ktorá vlastne bola kedysi asi ako dielňa a teraz to slúži ako sklad. Ono to už slúžilo ako sklad a teraz to bude slúžiť ešte ako väčší sklad. Pretože predtým boli dva sklady a teraz tu bude dva v jednom. Takže ukážem, ako to vyzerá. Čauko. Čauko. Dávaš to tu do poriadku trošku? Trošku. No ako ti to ide? No paráda. 15 ročná špina. Mhm. No. Je to mega. Je to super. Ale nevadí. Tuto máme parádny stôl ináč. Toto je posteľ. Toto je ďalšia posteľ. Tu máme pár elektrických ohrievačov, keby niečo. Ale máme parádny priestor, ktorý je taký cenný v Londýne, že veľa ľudí nám toto tu závidí, podľa mňa. Tak, krátky update. Už toto začína vyzerať trošku lepšie. V podstate všetok bordel, čo tu bol, už je preč. Katka poumývala okna znútra, na druhú stranu sa ešte treba dostať. Máme tu takúto komodu, máme tu takýto akoby stolik pod televízor. Príde sem ešte aj televízor. Hento si berieme na televízor, to som už spomínal. Takýto malý stolík tu bude k posteli. Niekde v tejto časti vlastne bude veľká double posteľ. Takže asi toľko. Jo? No, ideme ďalej. No a tuto máme typickú situáciu v Londýne. My sme na vedľajšej ceste, títo sú na hlavnej. Tento pán, alebo pani, pán zablokoval cestu pre týchto ľudí, takže tí majú ťažkosti. Tento by chcel odbočiť k nám. A my chceme ísť doprava, ešte tuto je doľava. Také typické, ale pohoda. Ide sa ďalej. No pozrite sa na túto vysmiatú tváričku. Čo si taká vysmiatá? Sme v obľúbenom nákupnom centre, tu na Wolhamstove, kde majú samé perfektné obchody, kde majú výborné ceny a skvelý tovar. A čo ideme robiť tu? Ideme jesť nudle, ktoré sú taktiež skvelé, takže poďme. No, tak poďme na to. Can I have 2 medium boxes, please? Bowl? Noodles. Noodle bowl, yes, please. To má v podstate kurací rezeň s nudlami a ešte na to taká curry omáčka. Aha. Len tie nudle nie sú vidieť. Tu je jedna. A počkaj, ja sú vidieť moju. Takže tak, dobrú chuť ti prajem. Ďakujem aj tebe. No, takže toto už by sme mali, skoro sme dojedli. A ešte
ešte ideme vyriešiť okuliare, snáž sa zbodarí. Potom smer domov. Takže ideme ďalej. Zatiaľ čus. Sme v poľskom obchode, kde môžeme nájsť aj jeden malý regál so slovenskými špecialitami sladkosti a tam ďalej. Mávajú aj naše veci, potraviny. A tu horčica, gránko, solamil, puding, pašteky, všetko tu majú. Vodu na podlahu. Rokatela. Ako sa tešíš? Tečím tu. Ah, shit happens. Londýn. A prišli sme 14. 30. No, a teraz celá pointa je, že vlastne ono to automaticky sníma značky, ale neberie to našu Slovensku. Neviem, či my Slováci máme iný fond písma na značka, ako majú Angličania možno, hej, ale proste to nevie rozpoznať. Takže na konci si myslí, že máme tam ičko a cčko a myslí si, že to je jednotka a cčko. Takže tak. No, dobre, môžeme ísť. Ale v podstate nám to až tak veľmi nevadí, pretože už tu budeme iba 5 týždňov. V podstate takto 5 týždňov budeme niekde vo Francúzsku na ceste. Takže pohodička. Zatiaľ ideme ďalej. Priatelia, náš pracovný deň sa chýli ku koncu. Musím povedať, že výborne sme zvládli všetko, čo sme si naplánovali na jednotku s hviezdičkou, možno aj niečo navyše. A jedine moje okuliare sa nepodarilo trošku dať opraviť, ale to nevadí, to nesúri, to počká. A čo ešte? Vidíme sa v ďalšom videu. Pozerajte, ako postupujeme v našom sťahovaní. A pán Robert, niečo chceš dodať? Ako vôbec nič, iba samozrejme, ak sa vám toto video páčilo, tak nezabudnite dať like. Niekde, ešte neviem, kde, ako začíname, ale niekde sa dá dať like. A takisto sa môžete prihlásiť na odber, aby vám neuniklo žiadne video, ktoré nám príde. Takže, ktoré tam bolo, takže zatiaľ ahoj! Ahojte!